Sedíme v Pantarej a pripravujeme sa na stretnutie s vami. Ja som si našiel nový zápisník, mňa fascinujú zápisníky a tento ešte prázdny, celkom nový, čaká, kedy ho niečím zaplním. A také môže byť aj naše stretnutie, niečo čisté, nepopísané a môže to skončiť naozaj veľmi zmysluplne a plodne a k vzájomnej spolupráci. Ja hovorím, že na takéto podujatia idem iba kvôli jednému jedinému človeku. Že idem tam iba preto, aby som niečo povedal tomu jednému človeku, ktorý to potrebuje odo mňa počuť. Neviem, kto to bude a teším sa, že sa s ním stretnem. Možno to budete práve vy. To uvidíme a počujeme a vycítime, keď sa stretneme. Takže ja prídem a vy